Slovnaft Cup a napínavé futbalové momenty. Po pravej strane a teraz hneď prišla dobrá možnosť. V druhej minúte domáci otvárajú. Ďalší center do pokutového územia. Horná Žrť teraz zvonila. Na opačnej strane hráči Mijavy. Štefan Pekár je už v 16 a nebezpečne teraz zakončil. Artur Gajdoš, center dovnútra pokutového územia, možnosť na 2-0 takmer. Z toho bol v podobe svojho kapitána v týme naozaj veľmi skúseného futbalistu a teraz to je obrovská možnosť na druhý zásah. A ďalšia ofenzívna lavína sa teraz valí do pokutového územia Mijavy. To bola ďalšia možnosť, ktorú za postupom medzi 8 najlepších tímov tohto sezónneho slovenského pohára. A Pajnovič môže pridať ďalší gól. 1 minúta v nadstavenom čase prvého polčasu. Filip Pajnovič a jeho pokus. Štefan Pekár zakombinoval. Teraz to bola dobrá šanca. Hrané súbežne s duelom. Aktuálne ošetrovaný Artur Gajdoš. Na zakončenie Vitan ešte vracal loptu pred bránu, kde bol pripravený Inoso Emeka. Možno to teraz Trenčania trocha prekombinovali, ale stále zostávajú pri lopte. Sulejman Vitan si ešte vylepšoval pozíciu na zakončenie, ale už tam bol vo offside. Artur Gajdoš. Sulejman Vitan opäť, to bol offside tohto indonéskeho hráča. Mijavčania si musia dávať pozor, to bola zbytočná strata a obrovská šanca na 4. gól pre Trenčín. A Sulejman Vitan to urobil naozaj parádne v 79. minúte. Dokázal zaseknúť brankára Mijavy a do prázdnej brány zvyšuje na 4-0. Hráč číslom 78 skóroval v 79. minúte a v tejto chvíli už je Gajdošov center a opäť lopta končí v sieti, tento raz Java sa teraz zahráva s ohňom pred vlastným pokutovým územím. Hlavný rozhodca Ivan Kružliak ukončil zápas 8 finále Slovnaft Cupu medzi Trenčínom a Mijavou s výsledkom 5-0 pre domácich. Zatiaľ vám ďakujeme za pozornosť, no a pozývame vás sledovať aj po zápasové rozhovory.